Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znění Petra Vajdová, Ivan Šandor Helena Geregová, Kristýna Turianová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Dušan Jamrich, Sidi Tobias, Martin Kaprálik, Ján Grešo, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. Ďalej hrajú v slovenskom znení Peter Kolárik, Lenka Košická, Mária Landlová, Daniela Mackovičová, Andrea Királová, Martin Hronský, Emanuel Hason, Tibor Vokoun, Michaela Drotárová, Marek Majeský, Eva Matejková, Barbora Chlebcová, Michal Halon, Tamara Grožáková a ďalší.